Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Ježiš povedal svojim učeníkom: majte sa na pozore, bdejte, lebo neviete, kedy príde ten čas. Je to tak, ako keď človek odcestuje, opustil svoj dom, svojim sluhom odovzdal moc, každému určil prácu a vrátnikovi prikázal bdieť. Bdejte teda, lebo neviete, kedy príde Pán domu, či večer, či o polnoci, či za spevu kohúta, alebo rána, aby vás nenašiel spať, keď príde nečakane. A čo hovorím vám, hovorím všetkým: bdejte. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, advent ako liturgické obdobie, ktoré prežívame od prvej adventnej nedele až do Vianoc, do sviatku Vianoc, tak je pre nás takým časom, ako sme počuli, časom bdenia. A časom toho, kedy možno sme tiež takí citlivejší na veci, ktoré súvisia s Bohom a ktoré súvisia aj s našou vierou v Neho. A nad tým, ako náš život môže vidieť Boh. Nielen to, ako náš život vidíme sami, zo svojho pohľadu, možno ako náš život môžu vidieť iní, ale ako náš život môže vidieť Boh. Advent znamená očakávanie, ten čas čakania. A ja by som dnes chcel, akoby v tú prvú adventnú nedeľu, povedať niečo o advente a s čím sa advent ako taký spája, alebo ako máme ten adventný čas chápať. Lebo advent ako taký môže mať také tri roviny, v akých môžeme advent prežívať. Prvý advent by som nazval, ktorý sa dotýka nás ako ľudstva, je ten historický advent. Ten advent, ktorý začal po Ježišovom na nebo vstúpení a trvá až do jeho druhého príchodu. Do toho druhého slávneho príchodu kráľa neba a potom aj kráľa zeme. To, keď sa modlíme: príď kráľovstvo tvoje. Vtedy očakávame Pánov príchod. To, čo sme hovorili na nedeľu Krista kráľa. A tento historický advent, čo sa týka ľudstva a vesmíru, trvá už 2000 rokov. Od Pánovho na nebo vstúpenia až po jeho druhý príchod. A každá generácia, ktorá prichádza na tento svet a rodí sa na tento svet, môže zažiť Ježišov druhý príchod ešte za svojho života. Pán Ježiš hovorí, keď príde Syn človeka, vtedy ho uvidí každé oko. Každé oko. Už to nebude ten skrytý príchod, ako bol ten prvý v Nazarete, v malom dieťatku. Už to bude slávny a mocný, velebný príchod, kedy ho uvidí každý človek. Takže to je ten historický advent, ktorý už trvá 2000 rokov. Možno túto skutočnosť adventu, ktorý žijeme, si tak človek bežne neuvedomuje. V tom behu, v tom rytme toho bežného života možno táto skutočnosť toho historického adventu nemusí byť až tak blízka. Lebo človek žije momentálnymi vecami. A možno nevníma tú históriu, ktorú máme aj v tom duchovnom rozmere práve v takomto pohľade. Potom existuje druhý advent, ktorý môže byť nám oveľa bližší a zrozumiteľnejší, a to je tzv. Osobný advent. Osobný advent, pretože advent vyvrcholí tým, že sa stretneme s Pánom, že sa stretneme s Kristom. A ten druhý advent, ten osobný advent, trvá toľko rokov, koľko žijeme na tejto zemi. A tento osobný advent môže končiť vlastne smrťou človeka. To, že prejde zo života časného do života večného. A tam sa s Kristom stretne. Každý človek, či je veriaci, či je neveriaci, či to vôbec príjma, alebo to odmieta celé, že každý človek sa v hodinu svojej smrti stretne s Ježišom Kristom ako sudcom živých a mŕtvych. Ako Pánom neba, Pánom večnosti.
Takže to je ten osobný advent, ktorý trvá toľko rokov, koľko žije človek na tejto zemi. Čiže už toto sa nás už osobne dotýka. Lebo každý vie, že raz zomrie. Že svojim životom smerujeme v tom fyzickom pohľade na život k smrti. Teda duchovne k nášmu stretnutiu s osobou Ježiša Krista. Takže tento advent už nám môže byť oveľa taký bližší, lebo tá smrť sa približuje. Keď to nie je taká možno pekná myšlienka, že smrť sa približuje, ale pravdivo. Takže to stretnutie s Ježišom v hodine našej smrti sa približuje každému z nás. Či sme mladí, alebo už starší vekom, každému z nás sa toto stretnutie s Pánom vo večnosti približuje. No a potom ten tretí advent je tzv. Liturgický advent. Ten, ktorý sme začali práve dnešnou prvou adventnou nedeľou a trvá až do sviatku narodenia Pána. Čiže to je to liturgické obdobie, ktoré má svoju farbu, ktoré má svoju myšlienku. A to je tá myšlienka bdenia, tej bedlivosti, ako o tom hovorí Evanjelium. A práve toto liturgické obdobie nám slúži na to, aby sme si tieto pravdy, ktoré sú súčasťou našej kresťanskej viery, pripomenuli. Aby sme si tieto pravdy znova pripomenuli ako súčasť, ako pevnú súčasť nášho vzťahu k Bohu, ako pevnú súčasť nášho vzťahu k osobe Ježiša Krista. Toho, ktorý prišiel a príde znova. Príde zas. Tá prvá cirkev, ktorá žila tesne ešte po Ježišovom, na nebo vstúpení, veľmi silno očakávala Ježišov druhý príchod už za svojho života. Už za svojho života. Apoštoli boli presvedčení do istého času, že Ježiš príde ešte za ich života. V čase Rímskej ríše. Že všetko bude znova obnovené. Tak, ako to sľúbil. A keď čítate poslednú kapitolu poslednej knihy Svätého písma, Zjavenie apoštola Jána, tam je taká najkratšia modlitba, ktorá vyjadruje práve to adventné očakávanie kresťanov toho času. Sa to grécky alebo aramejsky píše Maranatá. To znamená príď, Pane Ježišu, v našom preklade. Že duch a nevesta je cirkev. Duch a nevesta volá Maranatá, to znamená príď, Pane Ježišu. Čiže je to očakávanie a tá túžba po Ježišovom príchode. To bola modlitba prvej cirkvi, najkratšia modlitba, ktorú možno máme. A to je vyslovito jedno slovo Maranatá, príď, Pane Ježišu. Takým symbolom pre nás toho liturgického adventu je adventný veniec. Viete, ktorý má 4 sviečky a ktorý hovorí o tom, že ten advent pomaly postupuje. Tak ako budeme zapaľovať jednotlivé sviece, advent pomaly postupuje. A vieme, že ten čas Vianoc už je blízko. Už keď bude horieť 4. sviečka, tak vieme, že čas Vianoc je blízko. Že už to, na čo čakáme, ako na slávnosť narodenia Pána, už je veľmi blízko. A keď si to tak predstavíte, že to je náš ľudský adventný veniec, ktorý si urobíme. Ale možno má aj nebeský Otec tzv. Vesmírny adventný veniec. A tam sa môžem opýtať takú otázku, že akoby ktorá svieca na tom vesmírnom Božom adventnom venci už horí? Prvá. To znamená, že ešte čas Ježišovho príchodu ešte nie je tak blízko. To je ešte dosť času. Kým ešte zapálime 3 sviece, tak je to dosť času. Alebo horí už druhá na tom Božom vesmírnom venci. Alebo už možno 4. To znamená, že možno Boh Otec už hovorí, syn môj, priprav sa, lebo tvoj čas prichádza. Čas tvojho príchodu, čas návratu sa naozaj približuje, syn môj, priprav sa. Lebo svet dozrieva pre tvoj príchod. V tom dobrom, ale aj v tom zlom. Budú znaky a znamenia v tomto svete, aj dobré a pozitívne, ale aj negatívne znamenia. Ježiš o tom hovorí v Evanjeliu. Že ktoré budú svedčiť o tom, že jeho príchod už je veľmi blízko. Že svet už dozrel preto, aby Pán mohol prísť. Takže to je skutočnosť, že možno existuje aj vesmírny Boží adventný veniec.
A bolo by veľmi zaujímavé vidieť, že ktorá svieca na tom Božom venci horí. Že ako blízko, alebo naopak ako ďaleko je Ježišov príchod. A ešte jednu skutočnosť, ktorú by sme potrebovali s adventom spojiť, a to je, s adventom sa spája nádej. Že s adventom sa spája nádej. Čo je nádej? Nádej sa týka budúcnosti. Viera sa týka prítomnosti. Ale nádej sa týka budúcnosti. To znamená, že nádej je pevné očakávanie toho, čo príde. Pevné očakávanie toho, čo bude. Advent pozerá do budúcnosti. Viera žije prítomnosťou. Kresťanská nádej však musí mať nejaký základ. Viete, prečo veríme v druhý Ježišov príchod? Že prečo vôbec máme tú modlitbu príď, Pane Ježišu? Lebo nádej môže byť niekedy zlá, alebo falošná, nepravdivá. To znamená, stojí na niečom, čo neexistuje, čo sa nikdy neuskutoční. A človek povie, ale ja mám nádej. Ale tá nádej nič nedáva, tá nádej nie je pravdivá. Čiže naša kresťanská nádej stojí na tom, čo Ježiš povedal. Na tom, čo nám Ježiš prisľúbil, keď odchádzal do neba. Tak, ako vidíte Syna človeka vystupovať pred vašimi očami do neba, tak Syn človeka znova príde na túto zem, povedali anjeli apoštoli. A mnohé iné Ježišove slova, ktoré budeme práve v tom čase adventu čítať, sú pevnými zasľúbeniami, ktoré nám Ježiš dáva ohľadom budúcnosti. To znamená, že s budúcnosťou spájame našu nádej. S prítomnosťou spájame svoju vieru. Svoju vieru. Takže s týmto je dôležité vedieť akoby pracovať. Že advent nám zvýrazní práve našu kresťanskú nádej, ktorú máme. Väčšinou o nádeji až tak nerozmýšľame. Ešte to, čo máme, že nádej na večný život. Nádej pre tých, ktorí odišli do večnosti, aby boli v Pánovej sláve a radosti. Toto ešte tak máme tu nádej, ale bežne ani možno nevieme, čo sa naša nádej týka. Ako tá božská čnosť, viera, nádej a láska. Viera viem, láska viem, ale čo je to tá nádej? A práve advent zvýrazňuje túto nádej, ktorú nám Ježiš dáva v sebe a v tom, že znova príde. Aby obnovil Božie kráľovstvo na tejto zemi. Aby svet premenil. To, čo hovorí svätý Peter, že bude nové nebo a nová zem. Príď kráľovstvo Tvoje. Takže to sú skutočnosti, drahí bratia a sestry, s ktorými môžeme v tejto adventnej dobe počítať. A to je taký náš spoločný úvod do adventu, ktorý robíme. Že je ten historický, osobný a liturgický advent. A že s adventom sa spája naša nádej, ktorá stojí na Ježišových prisľúbeniach, ktoré nám dáva. Časť prisľúbení Ježiš už naplnil pri svojom prvom príchode. A druhá časť jeho prisľúbení ešte čaká na naplnenie. Takže k tomu naplneniu tých jeho prísľubov smerujeme. A to je vec našej nádeje, ktorá sa opiera a stojí na ňom a na tom, čo nám prisľúbil. Tak, drahí bratia a sestry, nech aj dnes naozaj s Pánovou pomocou vstúpime do toho liturgického adventu, aby sme nechali Krista, ktorý prichádza k nám tajomným spôsobom v tomto čase v našej viere, mohli prežívať ako Pána kráľa nášho života.